Zdravím vás všetkých, moje meno je SUPA z kapely Moja reč. Sme tu v štúdiu Goodfellas a chcem vám pustiť skladby z nášho CDčka Dobrí chlapci 3. Takže zdravím všetkých z Facebooku, ktorí sú na našej stránke. Som rád, že vás je tam toľko. A okrem tejto stránky to môžete určite vidieť aj na Refresheri, čo je super stránka. A možno aj na nejakom hip-hopovom portáli slovenskom alebo českom. Teoreticky by sa to tam mohlo objaviť. Prvú vec vám nebudem púšťať, to je Sucker Punch, a to ste počuli na teaseri, ktorý robil Danny Pešel. Druhú vec vám nebudem púšťať, lebo to je Križujeme mafu a to bol prvý single. Ale pustím vám tým pánom tretiu vec a volal sa to Mne netreba veľa a robil to Grimaso. Chvíľu si to pustíme a potom vám poviem nejaké pičoviny okolo toho. Život mi preteká cez prsty, no necítim sa nesvoj ako zviera v zime bez srsti. Že som majster sveta som nikdy netvrdil, no idem naplno a nikdy som moc nebrzdil. A nie som fanda nejakých bilancí, v podstate chcem len svoj svetý pokoj a písať rímy. Prísť večer domov, dať si pivo, pustiť beaty, starať sa o ženu tak, aby mi nechcela ujsť s iným. Ráno stať, ísť umyť auto, dať si kafe, dať si cígo, dať si žrádlo, zo pár blantov, zo pár mečov, žiadne stavy, len tak klasiť. Zvoní phone, volajú chlapci, že sa má ísť niečo zapiť. Okay. Každý by chcel veľa prachu, žiadny stres, väčšina končí tak, že má samý stres a žiadny cash. Ja mám piči, užívam si ďalší deň, každý ďalší deň, pár vecí mi stačí, vieš? Homie, mne netreba veľa, stačí mi cash, na pár pípach cík, moja láska, felas. Homie, mne netreba moc, len nech je rodina v kľude a každý rok o niečo lepší rok. Homie, mne netreba veľa, tam tých slabúčky. OK, takže je to taká pohodová vec. Trochu mi to pripomína 1.6, nemaj stres alebo čo. Ale je to Moja reč a náš štýl a témy sa aj tak v kuse opakujú, tém nemáš veľa. Čo budeš repovať, o astrofyzike alebo o čom, piči. Repuješ o kamošoch, o ženách, o živote, o problémoch a o alúziach vo svojej hlave. OK. Pustím vám ďalšiu vec, lebo o to tu ide. Je to víš, ako môžete počuť, volá sa to Trocha lásky a featuring je na tom Strapo. Ešte. Nechcel nič viac, on nechcel nič viac, fakt nechcel nič viac. Nechcel nič viac, on nechcel nič viac, fakt nechcel nič viac. A dlho u neho nebola ženská, tak zobral nejaké eurá a vypadol do mesta. Neonové svetla, ťapka na guráž, išiel vyliať svoje srdce chlapkám a kurvám. Nemal chuť na nič, chcel len chlastať a šukať, jeho životná cesta bola ťažká a krutá. Vstúpil do podniku, jedna bola hneď pri ňom, dala mu niečo do drinku, dal si hlda, bol hneď mimo. Hneď mimo. Je to storytelling ujebaný o ľuďoch, ktorí hľadajú vo svojom živote trochu lásky, aj keď sa im to nemusí vždy dariť a nevždycky to dopadne úplne tak, jak by si predstavovali. Ďalšia vec je Ohrozený druh. Jozef Banger robil beat a na to, že on nech tu nesedí, on je len tak v rohu. Schováva sa, zašíva sa a ja to mám všetko robiť. Ináč Delik tu není, lebo Delik je preč. Dneska, čo je piatok 29. 4. tak hrá koncert s Benem z ich CDčka. Skvelá vec, záblesky geniality, úlomky šťastia, kto to ešte nepočul, si to zajebte, je to bomba. A teraz niekde trénujú na ich koncert, lebo samozrejme nikdy to nerepovali, tak určite nevedia texty. Ale oni to zvládnu na jedničku. OK, Ohrozený druh, ja vám to pustím teraz trošku ďalej, lebo tam zase začína Delik, tak je tam travers moja sloka. Hádam sa mi to na tomto prístroji podarí strihnúť, lebo tu sa to nedá posúvať? Že ole, skladbu ďalej posuniem? No. No nedá sa, aha. Ak sa cítiš dylino, si mimo viazne to, ostala ti handrička, acetón, tragédia. MR vás všetkých zdraví páni, dámy, viete o čo ide, lajny tučnejšie jak mama kami. Teraz je čas ísť splašiť flašky, zbaliť blanty, prišli sme odpáliť hlavy všetkým, čo sú nevždy s nami. Daj si bary, daj sa do kľudu a daj si ďalší na nás. Chlapci sa snažia, no musia sa postaviť za nás. Balíme joint, porok, není žiadny tabak, pošlame to dookola, by tebou tak stavím na nás.
podaj mi konečne ten vyjebaný mic. Ukážem ti, čo s ním viem. Nehovor o rape, máš vyklepaný hlas a s ním môžeš ísť do piče. A ja mám flow jak vietor, že nám dvíja sukne a chlapcom po nociach hlodá ego. Idú sa postrať, lebo prídem na víc 100krát a môj štýl dá vždy knockout, ukludní ich ako hero. Toto je SUP a pri sile jak Jada. Ste umelí jak mekáč, stratený jak štenia. Spytne zmizneš krátery a letím naspäť hviezdam. Imún jak stena, jeden z najlepších od Dema. Jebem tu hru a že z toho celá fialová. Chceš moju krv dole, má z niekopu mi drakov a my mysleli ste, že budete brzo bohatí. Chceli ste fame, nemáte skills, na to veľa smrdov doplatí. Ty pravíš, že patríš sem, plámeš moje srdce, máš odo mňa nič len smiech, chlapec to je tvrdé. On patrí nám, chceme len, aby si to vedel flow zabíja, prebere to na žito a plevo. MR má všetkých zdraví páni, dámy, viete. A tak ďalej, typická bezsračka od nás, ktorú si nikdy neodpustíme a vždycky nejakú raz za čas spravíme. Je tam Otecko, na featuringu skvelá sloka, takisto aj Strapo spravil skvelú, úplne sa teším zo všetkých featuringov, čo ľudia spravili, lebo ich spravili dobre a to som rád, že to nikto neodflakol a som z toho úplne šťastný. Bola z toho ohrozený druh, lebo z Peterov je stále menej a menej. OK, toto je Fate, je to skladba o basketbale. Je leto, kurva, ej. U nás sme odrojili sneh, nech si môžeme zahádzať aspoň na hodinu, kým bude slnko zapadať. Keby je sieťka, keby máme aspoň reťaz, jebať, hádali sme sa, kto bude vedieť prvý vešať. Na ksichte úry, špinavé ruky, ak to trafím od polky, poboskáš moje ponožky. MJ viedol bol za ďalším titulom a každý chcel byť vtedy ako on, lietať s vyplazeným jazykom. Neviem tu púšťať celé skladby, jak debil. Takže toto produkoval Fate a super vec o baskete, čo vám poviem. Niektoré preskočíme, nech tam treba sú nejaké len. Josef Bengera Rabite a featuring Zverina. Nenechám zomrieť to dieťa. Prekopávali sme loptu cez dom, urobili skrát, pripravili oprut elektriny. Polku dediny dali vedieť susedom, že budeme problémovými. Moji ďalší kamoši boli Benďo a Jožo. Jožo ovládal karate, Benďo chodil s nožom. Raz Benďo môj skončil v Jožovi, ale že vraj nechtiac, a tak sú stále kamoši. Boli sme Jožo s nožom, skvelé. Zverky je tam vtipný. Toto trebárs nedám. To bola... To je jedno, to čo nepúšťam, o tom nemusím hovoriť, nie? Jo, Banger na bite, tá vec sa volá Ila a je to psycho storytelling drbnutý. Žije Báno veľkomesta, kde sviete veľké svetla. Odpočinok a spánok mu vôbec nie je treba. Oči ako Virksik, jak Steve Bušče, mi to si nepomíliš, buď si istý, uver mi. Pozerá sa na barmanku bez výrazu, čistý vták. Neodhadneš, čo si myslí v tvári, žiadna mimika. Krvi sa mne nedorať, že stojí pred ňou čistý vrah. V miestnosti je zrazu chladnejšie, na perách cíti lad. Objedná si preso s mliekom, k tomu Jamesona. Otočí sa, keď počuje dvere, od vchodu dievča. Kráča k nemu, sadá ku stolu, nevinná a mladá. A tak ďalej, a tak ďalej. Je to taký príbeh, taký film, také obrazy. Toto chcem vlastne povedať. Že ľudia, ktorí čakajú, že teraz my nárame ďalší DualShock, tak to sú úplne na omyle, lebo tam bolo 32 skladieb a väčšinou také vážne témy, ktoré sme chceli zachytiť. A chlapci boli pre nás vždycky oddych a proste viacej zábavy, veľa textov sa písalo priamo v štúdiu. Ale sú vymakané podľa mňa. To neznamená, že to teraz bude akože niečo akože nejaká rýchlokváska alebo niečo, čo ja viem, ako by som to povedal. Nie je tam jednoducho toľko úplne hlbokých tém trebárs. Lebo na DualShocku sme podľa mňa sa vyplakávali dosť. Takže je čas robiť nové veci a tie isté veci nás nebavia robiť. Ja ne?
Jo Engera na bite, čo je počuť od začiatku. Ďalší storytelling. Je tam veľa storytellingov, čo som rád. Taká teplošinka. Písala mi na četrume v noci, mala strašne kruté kozy. Každý chlap by bol ochotný za jej úsmev skočiť z mosta alebo pod vlak. Píše, že ma musí spoznať, že ma ľúbi nasmať a že ma túži objať. Mrstia môj holka, vedľa leží moja kočka. A keď zistí, že si píšeme, vyhodí ma z okna. Okamžite bola offline, vravím, všetko je v kľude. Ako som mohol tušiť, že je jeblo v jej budke. Zohnala si moje číslo, zavolala, ja som zdvihol, vyznala mi svoje city. Okamžite som ju vypol. Bola iné číslo a ja kokot som zazdvihol. Bola tam, no bola ticho, potom začalo to psycho. No, a ako to psycho bude pokračovať, si určite vypočujete sami na CD-čku. Čo tu je Odviaté vetrom. Toto je vec s jazzím, máme tam dve veci s jazzím. Keď sám do vetra, ja všetko sú to iba keci. Keď sám do vetra, občas by som mal dať niečo k veci. Keď sám do vetra, možno hej, no mne sa nechce. Keď sám do vetra, ale zdravé nevážne, nemám rece. Keď sám do vetra, vietor zaveje tie slova klá. Keď sám do vetra, je to celé v kľude, Boh nám pomáha. Keď sám do vetra, a nemením na tom nič meniť. Keď sám do vetra, nič ma nejde viac jak vaše témy. Ozval som sa ako Vojvoda, Ana. Pili sme, a keby nemalo prísť ráno. Stojím pred zrkadlom a som krásny, to je on. Vyzeráme, keby som sa hasil s boxerom. A Boh to za mňa vybavil. Nechávam a parodím tom, že som lepší MC ako PIG. Som fakt, nemám indraky. Vyhadzujem listy s bankerom do koša.